vytváranie podkladov, napínanie plátna, informácie o riedidlách, o farbách, spojivá, technológie malby, zoštilizovanie predmetu témy, návrhu na použitie jednoduchých znakov či ilustrácií vyústilo do surrealistického výkonu, inšpirovaný dadaizmom, romantizmom a samozrejme existencionalizmom. V časoch socializmu buduje nový systém komunizmu, osvojil si zákonné spôsoby zobrazenia, výtvarné techniky i technológie, vyťažil z tvorby cenné impulzy. Formovali na začiatku kariéru, tvoril si svoj vlastný maliarsky rukopis. Iní ho uviedli do sveta lyriky, epiky, drámy, iní hovorili, iní túžili, mysleli, písali, vydávali veľké i malé, veľké i malé. Flauta spadla na zem, vedľa mobilu malého kráľa, skutok ušiel, práca s človekom, formácia. Máme logos, máme zmyslom naplnenú reč, zachytáva očistenie, pravdu vecí odkrytú. Poriadkom, logom, rozumom ideí stávajú sa skutočným na tomto svete v našom.